Ahoj a vítaj v ďalšom videu, v ktorom dokumentujem moju cestu k miliónovému akciovému portfóliu. Dnes sa pozrieme na progres môjho akciového portfólia za posledné 2 týždne a verím, že ťa to bude inšpirovať k vlastnej ceste. Pretože aj malé kroky môžu viesť k veľkým výsledkom, ak sme vytrvalí a konzistentní. Poďme sa na portfólio pozrieť detailnejšie. Ako môžeš vidieť, za posledné 2 týždne moje portfólio narástlo o zhruba 3%, čo predstavuje nárast zhruba o 170 eur. Celková hodnota portfólia tak atakuje hranicu 6 000 eur. Aj keď sa to môže zdať ako malý krok, každý takýto nárast ma posúva bližšie k môjmu cieľu. Pamätaj, investovanie je maratón, nie šprint. Dôležité je vydržať a držať sa plánu. Poďme teraz k novým nákupom do portfólia. Tak ako som uvádzal aj v minulom videu, každých 14 dní pravidelne prikupujem ďalšie akcie a ETF. Toto konzistentné investovanie je základom úspechu, pretože čas na trhu vždy prekonáva načasovanie trhu. Ak chceš vedieť, čo budem nakupovať tentoraz, pridaj sa k nám na Patreone. Na Patreone získaš prístup k detailnejším informáciám a notifikáciám o každom mojom nákupe akcií a ETF fondov do portfólia. Získaj inšpiráciu a nástroje, ktoré ti môžu pomôcť na tvojej vlastnej ceste. K záveru by som chcel zdôrazniť, že investovanie nie je len o nákupoch, ale hlavne o stratégii, plánovaní a dôvere v proces. Nezáleží na tom, kde začínaš. Záleží na tom, ako vytrvalo kráčaš za svojím cieľom. Pamätaj, cesta k miliónu nie je o rýchlosti, ale o vytrvalosti. Ak sa ti toto video páčilo a chceš sledovať ďalšiu moju cestu k miliónovému portfóliu, nezabudni sa prihlásiť na odber, dať like a zapnúť notifikácie. Každý odber a like ma posúva ďalej a motivuje ma pokračovať. Vidíme sa na budúce.